Minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský hlasoval za očkovanie Sputnikom, aj keď sám by sa touto vakcínou očkovať nedal. Aký má vzťah k Igorovi Matovičovi a považuje ho za šéfa? Neberiem to ako nejak nadredeného, beriem ho ako v súčasnej dobe vicepremiéra, čo je teda o stupeň vyššie ako je moja pozícia. Vo veľkom rozhovore sme sa Vladimíra Lengvarského pýtali, ako chce štát motivovať ľudí k očkovaniu. Určite budeme diferencovať už očkovaní a nezaočkovaní. To je asi už myslím posledná možnosť, aby sme za to ľuďom platili alebo nejak odmeňovali. Áno, sledujeme aj tie kampane, ktoré sú teda v iných krajinách. Poliaci začali s lotériou. Ako sa Slovensko pripraví na tretiu vlnu pandémie? Či už to je náhodné testovanie detí v školách, náhodné testovanie ľudí, ktorí sa vracajú z dovoleniek, vybratie určitých podnikov, kde otestujeme počet pracovníkov. Či zdravotníci podávajú výpovede, ako sa zmení ich odmeňovanie, ktoré nemocnice sa budú stavať z Európskeho fondu obnovy, aj čo v praxi prinesie reforma nemocníc. Stráviť po pracovnej doby, ako sa mi stávalo tým, že vybav mi toto, skrátka, takto systém fungovať nemôže. Dobré ráno, je piatok 28. mája, moje meno je Peter Hanák. Ráno nahlas, ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Excuse me, could you please take a picture of us? Of course, just step here, we take photo with Tatras. How to... Just press this button, okay? No, jasné, very good, yes, like this, smile, tak, trochu to the right, left. Nezáleží na tom, kde ste. Angličtina sa vám zíde všade. Zapíšte sa do našich online kurzov a učte sa, nech ste kdekoľvek. The Bridge, škola, kde sa angličtinu naučíte. Počúvate podcast Ráno nahlas. Momentálne som v kancelárii ministra zdravotníctva pána Vladimíra Lengvarského. Dobrý deň. Dobrý deň. A je tu so mnou aj kolegyňa Jana Čunderlíková. Dobrý deň. Pán minister, vy ste včera na vláde hlasovali za to, aby sa dalo očkovať Sputnikom, lebo oznámili ste, že od 7. sa bude. Boli ste aj vy za? Bol som za. Nie je to také zvláštne, keď hovoríte, že by ste sa ním sám zaočkovať nedali? Ja by som sa s ním nedal, ale očkovanie je dobrovoľné a pokiaľ si ten človek vyberie vakcínu, ktorá nie je registrovaná v Európskej únii, tak je to jeho právo a potom asi je zodpovednosť. Prečo by ste sa vy nedali očkovať Sputnikom? Nemá to nič spoločné s nejakými pochybnosťami o nejakej kvalite alebo bezpečnosti tej vakcíny. Má to skôr súvisť s tým, že sme členmi nejakého priestoru a mali by tu platiť nejaké pravidlá, takže ja som za to, aby sa očkovalo v európskom priestore vakcínami, ktoré sú v Európe schválené. Zastavme sa pri tom, že prečo nemáte pochybnosti o bezpečnosti. Už ste videli tie dokumenty, ktoré teda dokazujú, že tá vakcína je bezpečná. Vieme presne, aké má vedľajšie účinky? Vedľajšie účinky budú také isté ako u ostatných vektorových vakcín. Čo samozrejme mi trošku aj prekáža je to, že tie údaje nie sú úplne kompletné, ale podľa inšpektorov, ktorí boli v ruských závodoch, myslím inšpektorov VHO a EMA, ktorí tam boli, tak ten výrobný proces by mal byť v poriadku, aj keď sú tam isté pochybnosti o niektorých veciach, ale skôr tie výhrady smerujú k tomu, že tie štúdie boli nekompletné, údaje nie sú také, ktoré by si teda vyžadovali štandardné európske procesy pri jednotlivých klinických fázach skúšok. Ale vy viete garantovať, že tá vakcína je účinná a bezpečná a viete garantovať tie napríklad rozsah alebo vážnosť tých vedľajších účinkov? Garantovať pri týchto veciach neviete ako na 100% nikdy, ale údaje, ktoré máme, hovoria o tom, že tá vakcína je účinná a vzhľadom k tomu, že sa s ňou očkuje v 50 krajinách a tie závažné účinky nie sú iné výrazne ako pri štandardných iných vakcínach, tak si myslím, že je aj bezpečná. Je zodpovedné vôbec pustiť do obehu vakcínu, o ktorej teda nemáme kompletnú dokumentáciu a o ktorej nie ste v podstate presvedčení ani vy ako minister zdravotníctva, keďže ste za to európske riešenie? Tak môj názor bol taký, aby sme sa riadili európskymi normami v tejto situácii, ale vzhľadom k tomu, že ja chápem, za aké okolnosti bola dovezená, keď tu bola vysoká úmrtnosť a ľudia očakávali možno aj nejaké urgentné riešenia zo strany vlády, tak v podstate došlo k tomu, teda, že bola sem privezená. Tie konsekvencie asi dobre viete, tak kvôli Sputniku som tu vlastne aj ja, pretože keby nepadla vláda a nedošlo rekonštrukcii vlády, tak by som nebola ani ja, ale s tým problémom sa už bolo treba nejak vysporiadať. Takže po zvážaní všetkých plus a minus som sa rozhodol, že ten materiál v tomto
znenie tam predložím. Tam došlo ešte k úprave, že sa použije iba tých 200 000 dávok, ktoré v súčasnosti sú. Je to samozrejme politické kompromisné riešenie, ale v tejto chvíli si myslím, že je to najlepšie riešenie v tom, aby sme akciu Sputnik, ktorá tú dlhú dobu traumatizovala spoločnosť a vyvolávala turbulencie na politickej scéne, aby sme ju skrátka ukončili. Zaočkovali ľudí, ktorí sa s ňou zaočkovať chcú. Samozrejme, budeme ich sledovať, budeme dávať pozor na to, aké sú prípadné účinky nežiadúce. Tie budú, predpokladám, také isté ako pri iných vakcínach. A podľa toho sa rozhodneme potom, čo ďalej. Ako minister zdravotníctva, nemali by ste v prvom rade dbať na tú bezpečnosť ako na to politikárčenie okolo toho, lebo to, že ste to predložili na vládu, nechali ste o tom rozhodnúť vlastne ministrov, mohlo vyzerať ako také zbavovanie sa zodpovednosti a tejto témy z vašej strany. Ja s vami súhlasím, ale ako podľa aj názoru kolegov, s ktorými teda vo vláde komunikujem, toto bolo riešenie také, aby sme teda túto kauzu konečne už mohli ukončiť. Odporúčili by ste napríklad Igorovi Matovičovi, aby sa dal zaočkovať Sputnikom? Ja som na svoj názor na očkovanie tohoto vakcínu povedal, a či sa s ňou pán Matovič nechá zaočkovať alebo nie. Ja by som, samozrejme, keď to neodporúčam iným, tak to neodporúčam ani jemu. Rozprávali ste sa o tom s ním? Nie. Tak on môj názor pozná, predpokladám, takže asi by sa nič nového nedozvedel. Vy ste povedali, že zodpovednosť za tie nežiaduce účinky bude niesť štát. Čo to presne znamená, že poniesie štát zodpovednosť? Štát niesie zodpovednosť aj pri očkovaní inými vakcínami ako Sputnik, takže pokiaľ sa teda dokáže priama súvislosť medzi teda očkovaním a závažnými účinkami, ktoré by teda viedli k nejakým dlhodobým závažným ochoreniam alebo poškodeniu zdravia, možno že aj s následkom smrti, tak na to sú štandardné odškodňovacie tabulky, ktoré hovoria o tom, teda, akým spôsobom sa odškodňuje, či už teda zníženie spoločenského uplatnenia alebo zdravotné dôsledky, prípadne smrť. Na Slovensku ešte stále nemáme zriadený fond na odškodňovanie po očkovaní? Tak ja si myslím, že to nie je otázka problému zriadenia fondu, to je otázka skôr toho, že zatiaľ nemáme žiadne také nežiaduce účinky, ktoré by toto vyžadovali. Mali sme tu ale, že 3 úmrtia po očkovaní vakcínami. Tam už z toho plynú pre štát nejaké dôsledky? Už sa voči tomu nejako bránia dotknuté rodiny pozostali? Pokiaľ mám informácie, tak stále tam prebieha šetrenie, či teda to má priamy súvis. A podľa môjho názoru to je veľmi ťažko dokázať. Či sú tam nejaké nároky rodín, to vám neviem povedať. Ja osobne o tom neviem. Minister financií Igor Matovič vlastne ešte skôr ako vy informoval o tom, že sa schvaľuje k očkovaniu Sputnikom, napriek tomu, že to výsostne vaša kompetencia. Ako ste to vnímali? Považujete takýto postup za postup, ktorý je v poriadku z vašej strany? Tak on určite v poriadku nie je z mojej strany, ale vzhľadom k tomu, že teda pán bývalý premiér bol do tejto otázky zainteresovaný už dlhšiu dobu, tak asi si považuje za povinnosť alebo nejakú jeho úlohu v tom, aby nejakým spôsobom to ukončil, a tie informácie mal, ale sme sa o tom bavili niekoľkokrát, takže ja proti tomu nemám nič, že to oznamovalo on, ale tie technické detaily a všetko to ostatné už potom na úlohu ministerstva zdravotníctva. Ako vnímate ten svoj vzťah s Igorom Matovičom? Je on pre vás nejak nadriadený tým, že je vlastne stranický šéf strany, ktorá vás nominovala? Neberiem to ako nejako nadriadeného, beriem ho ako v súčasnej dobe vicepremiéra, čo je teda o stupeň vyššie ako je moja pozícia, a ako kolegu ministra. Takže z hľadiska nejakej stranické príslušnosti ho určite nevnímam ako nadradeného, skôr z pozície na vláde. Otázka je, či ho vlastne vnímate ako človeka seberovného, ktorému viete povedať, že viete čo, ja som minister zdravotníctva, do tohto sa mi Igor nemiešaj, alebo či ho vnímate ako šéfa, ktorý vám povie, že Oľano chce presadiť toto, tak to tak bude a vy to vykonáte, lebo ste nominant Oľano. Je to v tom skôr v tom vašom prvom bode. Takže je to skôr na úrovni, a bolo to komunikované aj na úrade vlády niekoľkokrát. Skrátka, akcia Sputnik sa ukončí a tým pádom nejaké angažovanie sa pána bývalého premiéra na zdravotníctve končí. Takže vy si budete rozhodovať o tom, čo budú napríklad ďalšie opatrenia, ako sa bude riadiť tretia vlna, a už nie Igor Matovič. No, určite áno. Vy ste sa nejako aj ohradili smerom na pána premiéra Hegera, že si neželáte napríklad zasahovanie iných ministrov do vášho rezortu, teda vrátanie ministra financií? Áno, mali sme o tom diskusiu v tomto zmysle. Ako vyzerala tá diskusia, ako dopadla? Pán Heger je veľmi ústretový človek a ani mu to nebolo treba vysvetľovať. On s tou diskusiou prišiel sám, aby
sme mali nejaký čistý stôl, takže v podstate aj z jeho úrovne tie vzťahy skrátka boli týmto spôsobom vyjasnené. Ak sa ešte môžem vrátiť k očkovaniu Sputnikom, my máme teda tých 200 tisíc dávok, čo je vlastne vychádza pre 100 tisíc ľudí. Aký ale reálne záujem vy očakávate? Koľko ľudí sa nechá podľa vás zaočkovať tým Sputnikom? No, tak to sa nechám prekvapiť aj ja. Ja si myslím, že tých počet 100 tisíc bude stačiť na záujemcov, ktorí teda to budú chcieť. V dôvodovej správe ste uviedli, že stále existuje nezanedbateľné množstvo občanov, ktorí deklarujú, že sa budú očkovať iba vakcínou Sputnik. Čo je to nezanedbateľné množstvo pre vás? Aj 100 tisíc je nezanedbateľné množstvo. Je už momentálne zrejme, že v niektorých regiónoch narážame na nezáujem o očkovanie. Čo ide ministerstvo robiť preto, aby ešte teda popudilo ľudí nerozhodnutých, nezaočkovaných, aby sa dali zaočkovať? Tak to som už tiež komunikoval niekoľkokrát. Sú vlastne dve veci, ktoré budeme forsírovať, a to je vakcína k ľuďom, to znamená mobilné očkovacie týmy, a potom očkovanie všeobecnými lekármi pre dospelých. A v ďalšom kroku aj pediatrami. Tam je problém najmä východné a stredné Slovensko. Včera na vašej tlačovke váš analytik ukazoval mapu tých prihlásených na očkovanie a na západnom Slovensku bola červená, teda až bordová, že ľudia sú tam v čakárni a čakajú, a na východnom a juhu stredného Slovenska a tá mapa bola taká zelená, že tie čakárne sú voľné. Akým spôsobom si poradíte s týmto? Tak my budeme sa snažiť samozrejme ľudí presviečať, posielať k ním domov alebo do tých obcí tie týmy, ktoré tu budú očkovať. Budeme spolupracovať so všeobecnými lekármi, ktorí v týchto komunitách sú uznávané osobnosti a poznajú aj dobre zdravotný stav svojich pacientov. No a samozrejme, niekedy aj tie výhody pre očkovaných môžu zavážiť, ale budeme sa snažiť apelovať na tých ľudí, aby skrátka tým, že sa nechajú zaočkovať, tak neochraňujú iba seba, ale ochraňujú aj svojich blízkych. To znamená rodinu, deti a skrátka okolie svoje, s ktorým prichádzajú do styku. Ja by som sa zastavil pri tých výhodách a nevýhodách, pre výhodách pre očkovaných a nevýhodách pre nezaočkovaných. Myslíte si, že by bolo správne riešenie, keby sa napríklad v tej nadchádzajúcej tretej vlne, ak nejaká príde, opatrenia vzťahovali len na nezaočkovaných? Určite budeme diferencovať už očkovaných a nezaočkovaných. Veď v podstate dneska už zaočkovaní sú oslobodení od testovania, budú mať voľnejší prístup do teda k testovaniu. Pracuje sa na tom COVID automate, ktorý teda by ešte tie ďalšie výhody mohol nastaviť, tak aby tí zaočkovaní mohli sa o väčšej miere zúčastňovať aj tých hromadných podujatí. Takže môžeme kampane viesť akékoľvek, môžeme ľudí presviečať, môžeme vysvetľovať. Niektorí sa skrátka zaočkovať nedajú. A napriek tomu teda, že sa schválil Sputnik, tak mám už ohlasy, že dobre, Sputnik bude, ale tak sa nedám. Predtým ľudia tvrdili, že čakajú na Sputnik, Sputnik je schválený, ale niektorí povedia, dobre, Sputnik máme, ale nedám sa takto zaočkovať. No, moja otázka je, čo by sa s tými ľuďmi malo spraviť, lebo tak asi tú slobodu nezaočkovať sa im zobrať nemôžeme, ale môžeme to nastaviť tak, že no tak nedáš sa zaočkovať, tak nepôjdeš do reštaurácie, divadla, kina, vlastne nikam a budeš musieť nosiť rúško, respirátor, čo bude treba podľa aktuálnych opatrení. Bude to takto? Tak samozrejme je to jedna z možností a viete, no zase nemôžeme teda tí ľudí úplne ako nejakým spôsobom segregovať za to, že sú nezaočkovaní. To očkovanie je dobrovoľné, nie je to povinnosť zaočkovať sa. Môžeme sa baviť, ja som sa tom už niekde rozprával, že pokiaľ teda bude očkovanie detí, tak môžeme dať do povinného očkovacieho kalendára v nejakej dobe, pokiaľ teda budeme vedieť a budeme mať dosť vakcín a budeme vedieť o tom teda, že to očkovanie je účinné, to je otázka rokov, dokiaľ tie štúdie dobehnú. No ale samozrejme, čakáme aj na ten spustenie toho celoeurópskeho COVID pasu alebo toho Green pasu. To, že teda tí ľudia budú zaočkovaní a budú mať o tom doklad niekde, tak určite budeme ich uprednostňovať v niektorých týchto veciach, ako tohto typu, napríklad reštaurácie a podobne. Neprichádza do úvahy niečo také, že by ste dali preplácať zdravotnú starostlivosť tým, ktorí sa nezaočkujú a dostanú COVID? Neviem, či náš právny systém to umožňuje. Igor Matovič sa mi zdá, že naznačoval niečo také ešte pred rokom, že tí, ktorí napríklad odmietnú dodržiavať opatrenia a podobne, že by mohli si za to sami zaplatiť. Neuvažuje sa o tom? Určite nie. To skrátka podľa mňa ani ústava neumožňuje. Ústava zaručuje každému bezplatnú zdravotnú starostlivosť v intenciách teda tej dostupnej, ktorá na Slovensku je, a my nemôžeme to deliť na tých, ktorí sa zaočkovali alebo nie. A znovu opakujem, očkovanie je dobrovoľné.
Pán minister, vy ste síce spomínali, teda opakujete, že očkovanie mobilnými tímami, že bude očkovanie u všeobecných lekárov. Reálne si ale povedzme, že to očkovanie mobilnými tímami, oni tam nevedia zaočkovať nejaké veľké množstvo ľudí denne, a o tých všeobecných lekárov sa stále hovorí, že budú očkovať, čiže stále sa hovorí o nejakej budúcnosti. Čo je ale váš taký nejaký tromf, ako tých ľudí ešte presvedčiť? Máte vôbec niečo také? Lebo vieme, že v zahraničí, ja neviem, sa štáty dávajú nejaké poukazy zľavové, v Amerike sa súťaží o peniaze. Čiže máte aj vy nejaký ešte taký, povedzme, že tromf v zálohe, ako ľudí presvedčiť? Toto ja si už myslím posledná možnosť, aby sme za to ľuďom platili alebo nejak odmeňovali. Áno, sledujeme aj tie kampane, ktoré sú teda v iných krajinách. Poliaci začali s lotériou nejakou v poslednej dobe, takže pokiaľ teda tá úroveň bude nedostatočná, tak určite budeme musieť uvažovať aj nad takýmito možnosťami. Spoločnosť Pfizer požiadala Európsku liekovú agentúru o schválenie vakcíny pre 12 a 15 ročných. Keď to EMA schváli, pôjdeme aj my touto cestou, budeme očkovať 12 a viac ročné deti? Samozrejme, preto sme hovorili, že budú očkovať všeobecné lekári a aj pediatri deti. Ako veľmi to podľa vás môže zvýšiť to percento zaočkovanosti v populácii, keď toto bude reálne? To by som tu hovoril nejaké odhady z brucha, ktoré nechcem. Tak zodpovední rodičia určite nechajú zaočkovať svoje deti. Tak ja ich dám zaočkovať určite. Koľko to bude percent, o koľko to zvýši to percento, to by som špekuloval. Tak to tú tretiu vlnu asi môžeme predpokladať asi zase na jeseň. Tam odhadujete, aké percento zaočkovanosti na tých 60 alebo 70% sa asi ťažko takýmto tempom dostaneme? No pokiaľ teda do nejakého mesiaca, čo je taký môj deadline osobný, rozbehneme očkovanie všeobecných lekárov a pediatrov, tak ja verím, že na tú hranicu, ktorú ste spomínali, 60-70% sa dostaneme. Čím to je podľa vás, že tí ľudia, niektorí ste povedali, že sa zaočkovať nedajú, nech by bola akákoľvek kampaň? No to ja neviem, prečo sa nedajú, pretože skrátka také percento ľudí v populácii je, tak ľudia sú masírovaní rôznymi tými antivaxerskými kampaňami. Ja vôbec ako lekár a prišiel som do stykov ja s ľuďmi vo svojej praxi, ktorí skrátka nenechali svoje deti očkovať. Ako ja to dosť dobre nechápem, pretože to očkovanie je fakt metóda, ktorá tu vyknožila všetky choroby, na ktoré sme mali tu pomaly detskú 50% úmrtnosť pred 100 rokmi. A vôbec takéto myšlienky o tom, že teda tie vakcíny sú škodlivé, ale všetky možné tie nezmyselnosti, ktoré bežia po internetoch a bohužiaľ niektorí nezodpovední politici ešte podporujú, takže ja to skrátka dosť dobre nechápem. Vy ste z toho vojenského prostredia a ja som čítal aj takú štúdiu, že aj vojaci veria konšpiráciám. Je to tak? Viete to potvrdiť, že medzi kolegami sa toto šíri? Áno. Niektoré kraje aj ministerstvo zdravotníctva vyčítali, že zlyhávalo v tej komunikácii, v tej očkovacej kampani, že nedostatočne vysvetľovalo tie plusy, ale aj minusy toho samotného očkovania. Takže nezlyhalo v tomto aj samotné ministerstvo? Tak ja som už niekoľkokrát povedal, že tá kampaň na úvod toho očkovania v podstate nebola žiadna. To znamená, my sme mali začať s masívnejšou kampaňou už hneď v januári, keď sa začalo očkovať. Tak sa tomu neprospelo niekoľkonásobné menenie stratégie ako reakcia na rôzne kauzy, ktoré tu boli, byť pani Cibulková, veď to bolo úplne zbytočné celý systém meniť. Ten, ktorý sa už zabiehal a bol nejak nastavený, tak vlastne po nejakom mesiaci očkovania došlo zase k totálnej otočke a úplne sa premenili aj tie fázy, aj ten spôsob celý, takže takéto rýchle reagovanie na niektoré veci a menenie stratégie, to tiež tomu neprospelo. Toto sa dialo teda za vášho predchodcu Mareka Krajčího. Jemu bolo dosť často vyčítané napríklad aj to, že sa nedobre Slovensko pripravilo na druhú vlnu. Čo vy idete urobiť teraz inak? Ako idete využiť tie letné mesiace, kedy sa dá predpokladať teda ten útlm pandémie, aby sme sa na tú tretiu vlnu naozaj teraz pripravili? Ja viem, že tu je nejaké konzilium odborníkov, ktorých počúvame, ale snažím sa počúvať aj iných odborníkov, aj z toho prostredia možno, ktoré teda je v nejakej opozícii voči týmto opatreniam, ktoré máme teraz, a tie názory si vypočujem všetky. Ja si myslím, že nemocnice sú pripravené. Už tam nikdy toľko pacientov nebude, dúfam, ako ich bolo v tej druhej vlne. Máme pokryté vlastne s ten systémom tých mobilizačných príkazov, ktoré teda sú znovu v nemocniciach, majú pokryté to, že pokiaľ bude treba rýchlo zvýšiť kapacity posteli, tak na to sme pripravení. Čo musíme teda dávať pozor je zvýšená teda mobilita obyvateľstva, ktoré teda tá tu nepochybne bude. Ľudia budú chcieť cestovať, dosť veľké percento z tých, lebo väčšina z nich bude zaočkovaná, alebo budú mať tieto výhody. A my musíme tých ľudí skrátka v nejakej rozumnej miere testovať aj preventívne, sekvenovať, to znamená vedieť, aké mutácie tu máme. A na to musíme hromadným spôsobom využívať PCR testy,
Pretože s AG testov neviete sekvenovať. AG test je iba plus minus, takže neviete, aká varianta to je. S PCR testov to robiť vieme. Teraz prebieha diskusia, aby sme mali dostatočný počet výpovedných PCR testov. Ten počet klesol na 1000 až 5000 denne. Potrebujeme sa dostať na hodnotu. V tejto chvíli to je v poriadku. To potvrdili odborníci matematici. V tejto chvíli to je v poriadku, ale s koncom leta, návratom ľudí a s tou vyššou mobilitou bude musieť tú kapacitu zvýšiť. To znamená, hovoríme o možnostiach, ktoré teda by toto umožnili. Či už to je náhodné testovanie detí v školách, náhodné testovanie ľudí, ktorí sa vracajú z dovoleniek, vybratie určitých podnikov, kde otestujeme nejaký vybraný počet pracovníkov, tak aby sme to dostali, a samozrejme to bude musieť fokusované do rôznych krajov, tak aby sme mali plus minus pokryté celé Slovensko. A z tohto budeme vychádzať pri predikcii toho ďalšieho vývoja. Ten COVID automat je teraz nastavený dobre na uvoľňovanie. Ja viem, že sú tu rôzne názory na jeho príliš veľa stupňov a nejakú neprehľadnosť. Ale ja to chápem do istej miery a že je tam veľa ďalších bočných tých COVID automatov, ale tento stav, ktorý je teraz iba reakciou a tie požiadavky jednotlivých rezortov, ktoré boli a možno na bezpečné uvoľňovanie, pretože keď máte tri druhy okresov, ktoré by inak boli v červenej, ale môžu byť aj, teda boli by v bordovej, ale môžu byť v červenej alebo ružovej, tak je väčšia možnosť tým ľuďom dať ten väčší priestor slobody, lebo inak by sa tá hranica určila natvrdo a skrátka, či ten okres je lepšie alebo horšie, tak musel by skrátka strpieť tie opatrenia. Ale čo sa musí zmeniť, je pri náznaku nejakého zhoršenia stavu možnosť oveľa rýchlejšieho zatvorenia smerom hore. To znamená, nebudeme čakať týždeň, prípadne dva, na to, aby sme tie opatrenia pritvrdili, keď to poviem takto. Ale bude musieť otázka dní. Keď my zistíme, že niekde je nejaký problém, tak to bude musieť byť otázka dní, keď tam sa nastolia opatrenia také, ktoré teda možno budú nepríjemné, ale budú musieť byť vykonané. A to je možno to, čo sa nevykonalo koncom minulého roka. Takže ľudia sa majú znova pripraviť na to, že budú niekde na dovolenke napríklad a vy im poviete, že a od zajtra koniec všetko zatvorené? Ja by som to znovu fokusoval lokálne. To znamená, my keď budeme mať prehľad, kde je nejaký problém, tak v tej chvíli to nastúpi to masívnejšie aj AG testovanie, aby sme zistili počet ľudí, ktorí reálne majú ten problém. A na lokálnej úrovni sa budú tie opatrenia sprísňovať, ale rýchlejšie, ako sa sprísňujú teraz celoslovensky. Ja predpokladám, že do tých vyšších farieb typu čiernej sa už neustaneme. Ja ešte sa vrátim k tým opatreniam. Vy ste povedali, že nemocnice sú pripravené. To bol ale ten kľúčový problém, že my sme tú pandémiu do tých nemocníc vôbec pustili. Hovoríte o tom, že teda sa bude zvyšovať kapacita testovania. Čo ale trasovanie, v ktorom sme mali medzery a čo následne kontrola dodržiavania karantény, lebo to je akože veľmi kľúčová vec, že síce môžeme niekoho testovať, že je pozitívny, ale keď raz nebude dodržiavať karanténu, tak čo s tým ďalej? To je súčasťou tých opatrení, trasovanie. Dneska vieme o tom, že to trasovanie nefungovalo, preto nastúpili vojaci a tie počty tých pracovníkov UVZ alebo tých regionálnych úradov verejného zdravotníctva sú hraničné na to, aby dokázali trasovať viac ako možno 100 ľudí denne. My potrebujeme trasovať veľa viac ľudí. Máme pripravený, alebo na ministerstve vnútra je rozpočet v pomerne veľkej výške, cez ktorú sme schopní platiť tých ľudí, ktorí budú potrební na to trasovanie. To je jedna z tých opatrení, ktoré bude musieť fungovať. A samozrejme, aj trasovanie znamená aj kontrolu dodržiavania a následne karantény. Hrá v tom úlohu aj tie elektronické možnosti, to znamená aplikácie, karanténa a tak ďalej. Veľkou témou je stále AG testovanie. Vy máte uzatvorené s mamkami zmluvy do júna. Je stále teda otázne, že či mamky budú fungovať v tej podobe, ako fungujú ďalej, alebo už máte nejaké, už ste sa teda rozhodli, ako s nimi idete naložiť a ako to AG testovanie vlastne bude fungovať? Mamky budú kombinované, budú schopné robiť AG testovanie, PCR testovanie a budeme ich v podstate zapínať podľa toho, koľko potrebujeme. Tie súčasný počet, ktorý tam je okolo 600, bude znížený. O tom sa stále ešte vedie diskusia, že koľko momiek na počet obyvateľstva potrebujeme a hrátam, že ten konečný stav bude okolo 200. Ja by som sa opýtal takú otázku, ktorá je možno ľudsky ťažká, ale ste vy pripravení niesť zodpovednosť za životy tých ľudí v tej tretej vlne, tak ako Marek Krajčí teda niesol svojou politickou zodpovednosťou, teda tú zodpovednosť
zodpovednosť za to, ako vyzerala tá druhá vlna. Keď v tej tretej vlne zomrie veľa ľudí, budete si to pripisovať ako svoju zodpovednosť? Tak určite áno. Som na čele rezortu, ktorý teda by mal byť pripravený tak, aby tu ľudia nezomierali, lebo zomierali v najnižšej možnej miere. Aké je vaše realistické očakávanie? Keď ste išli do tej funkcie, tak ste mohli asi tušiť, že nejaká tretia vlna príde. Aké vaše realistické očakávanie, koľko ľudí zomrie v tej tretej vlne? To je odhadometria, to by som sa k tomu nerad vyjadril. Ja dúfam, že nikto nezomrie. Povedať, že zomrie 5 ľudí, alebo 10, alebo 1000, to by bolo nezodpovedné. Ja verím a dúfam, že budem pripravený tak, že nezomrie nikto. To asi nie je reálne. Realistické očakávanie, že nikto nezomrie. Realistické to asi nie je, to máte pravdu. Ale už keby sme teraz pripúšťali, že budú zomrieť ľudia na jeseň, tak asi myslím, že by to nebol dobrý signál ani pre verejnosť. Môže byť scenár, že skrátka žiadna tretia vlna nepríde. Aj to je možné. Takže treba byť pripravený na najhoršie a dúfať, že sa to nikdy nestane. Pre vás ako ministra je vlastne v takom momente kľúčová podpora vlastne zdravotníkov a ich výkony v nemocniciach. Vieme, že teraz sa vedú rôzne reči o tom, že po tejto druhej vlne vstupe pandémie by mohli mnohí skončiť. Zaujíma ma v prvom momente teda, že či máte už nejaké informácie o nejakých väčších odchodoch z nemocnic? Nemám tieto. Našťastie to sa nemám. Šírili sa tu rôzne správy. Myslím, že aj keď to bolo včera či predvčerom, že 200 sestier zružendová výpoveď, nebola to pravda. Prvé, čo pomerne veľa chodím aj do regiónu, prvé, čo sa pýtam riaditeľov nemocnic, máte výpovede? Nejak vo väčšej miere, zatiaľ to nikdy nie je pravda. Ja by som mal mať bústyžnú analýzu. Neskôr v tom zmysle, že koľko ľudí, aj to je jedna z tých vecí, ktoré tam budú, koľko teda ľudí reálne požiadalo výpoveď a z akých príčin. Ale tá druhá vec je skôr dlhodobejšia, lebo vieme, že tá veková štruktúra, hlavne toho sestierského personálu, je pomerne už problematická, pretože veľa tých sestier sa blíži do dôchodkového veku, ich priemerný vek je takmer 50 rokov, takže skôr vidím problém tam, že budú nastupovať ročníky alebo budú ročníky v nejakom veku, ktoré už majú nárok na odchod do dôchodku a tam vidím skôr väčší problém, že tie budú odchádzať. Lekár Peter Vysolajský hovoril, že zdravotníci necítili podporu ministerstva zdravotníctva počas pandémie, že to môže byť jeden z tých dôvodov, prečo môžu podávať výpovede, čo s tými deťmi robiť, ako vidíte, presvedčať, aby predsa ešte len v tom systéme zostali. Tak ja sa snažím presvedčať každý deň, ako s pánom Vysolajským sme tu už mali minimálne 4 stretnutia, takisto sa snažím stretávať s ostatnými odborovými organizáciami alebo odbornými spoločnosťami, či už sestrskými alebo lekárskymi, takže predpokladám, že pán doktor Vysolajský aj teda s kolegami nám tu dali nejaký návrh. V tejto chvíli to môžeme v podstate riešiť iba nejakou zmenou v odmeňovaní. Sedel som tu niekoľkokrát aj so sestrskými odbornými. Takisto tu mám nejaké návrhy, takže a myslím si, že aj na vláde je jasné, alebo celkovo spoločnosti je si jasné, že ten zdravotnícky personál sa musí nejak motivovať. Tú motiváciu máte v zásade dvojakú. Plat a dobré pracovné podmienky. My vieme, že tie nemocnice za pol roka nevylepšíme, nezrekonštruujeme, ani nič výrazného sa tam nestane, takže ostáva v podstate motivácia platom. Robíme prepočty, my sme dali nejaký návrh. Odborové zväzy dali nejaký návrh. Myslím si, že tie návrhy sa už tak veľmi nelíšia. Možno detailov a v nejakých percentách, tak aby ten systém odmeňovať bol motivačný. Aby zohľadňoval u lekárov to, že sa ďalej vzdelávajú, u sestier to, koľko rokov odrobili v systéme. Pretože dneska u lekárov po skončení skúšky špecializačnej máte v podstate ten 2,3 násobok priemerný v hospodárstve. Áno, potom to je na otázku manažmentu nemocníc osobné a tak ďalej, či postúpite na vyššie miesto primára, zástupca primára, tam sú nejaké. Ale ten plat má v zásade nestúpa. Takisto je to aj u sestier. Skratka je nastupný plat nejaký, nezohľadňuje to, či teda zohľadňuje to, že sestra je kvalifikovaná, potom sú nejaké tabulky, ktoré hovoria o tých základných tarifných platoch a znovu to je o manažmente nemocníc, akým spôsobom tie sestry motivujú, aké majú osobné hodnotenia, stabilizačné príspevky a rôzne ďalšie. Ale ide o to, aby nastala nejaká bazálna spravodlivosť v tom, že plat bude stúpať s pribúdajúcimi rokmi skúseností. Kedy toto môže byť reálne? Realita na neskôr do konca roka, tak aby to v budúcom roku platilo. Počúvate podcast Ráno na hlas. Podmienkou čerpania vlastne je to, aby sme urobili reformu nemocnic. Ministerstvo ju predstavilo teda v stredu. Ale tak ľudsky vás sa chcem opýtať, že čo od toho vy reálne očakávate? Pretože mnoho ľudí už je skeptických, keď z ministerstva počujú, že príde vôbec nejaká reforma nemocnic. Ale tak ten pojem reforma sa dosť profanoval.
ja to chápem. Ja som to už hovoril na viacerých fórach, viacerých rozhovoroch. My môžeme prebudovať nemocnice, budovať nové a kupovať prístroje, ale pokiaľ to nebude viesť k tomu komfortu pacienta, budem to opakovať znovu a poviem to aj teraz. Skrátka, ten pacient, keď do toho systému vstúpi, je jedno, či to budú nemocnice nové, staré, vylepšené, nevylepšené, nemôže odísť z nejakého zdravotníckého zariadenia, či to je ambulancia všeobecného lekára, alebo nemocnica, alebo akékoľvek iné zdravotnícke zariadenie, s tým, že odíde s papierom v ruke a nájdete si neurologa, alebo vybavte si MR-ko. To je tým cieľom. Hej. Môžeme tie ostatné systémy k tomu nazvať akýmkoľvek spôsobom, ale toto musí byť záverečný nejaký bod tej celej reformy. Pacient musí vedieť, čo má robiť, a ten systém musí toho pacienta manažovať tak, aby každý od toho ambulantného lekára alebo špecialistu, alebo aj záchranky, ktorá toho človeka zoberie do nemocnice, pretože sa niečo stalo, a na tom urgentnom príjme ho budú musieť vedieť. Skrátka, takisto patričným spôsobom manažovať. Prebehne nejaký výkon, či už je plánovaný, neplánovaný, ale po tom výkone tiež bude treba toho človeka nejakým spôsobom nasmerovať alebo previesť tam, kam potrebuje. Keď ste po cievne mozgovej príhode, tak musia byť neurorehabilitačné centrá, ktoré toho človeka ďalej preberú a budú s ním ďalej pracovať. Dneska nemáte šancu umiestniť nikoho niekde do špecializovaných zariadení po cievne mozgovej príhode. Tých možno je strašne málo a od tej správnej rehabilitácie záleží veľa v tom ďalšom zdravotnom stave. A tie rodiny skrátka to nevedia. Na to sú musia byť špecializovaní pracovníci, aby toto vedeli. To znamená nielen, že dostane niekto cievnu mozgovú príhodu, fajn, špitál ho vyliečime, a čo s ním ďalej? To znie dobre, keď to takto hovoríte, ale prečo by ľudia mali uveriť, že práve teraz sa tá reforma podarí? Tak ľudia nemusia uveriť ničomu. Samozrejme, prečo mali uveriť? Tak pretože ja si myslím, že dneska situácia je taká a je tu atmosféra tá, že pokiaľ my nevykonáme niečo, tak ten systém v podstate nemá šancu prežiť. Za týchto okolností, s týmto počtom nemocníc, lôžok, nastavenia systému, nejasného definovania tej zdravotnej starostlivosti a nejakým takým, by som povedal, prístupom, ktorý teda úplne na toho pacienta nehľadí ako na to prvotné, čo by sme mali robiť. To takto nemôže byť ďalej, takže niečo sa musí stať, skrátka. Máme tú výhodu, že máme teraz v tom prísľube tie európske peniaze, ktorých mimochodom nie je tak veľa vzhľadom k tomu, ako to sú investičné dlžoby z minulých čiast, tých 1,2 miliard, keď to zarátame eurofondy, zase nie je taká veľká suma, povedzme si pravdu. Ako samozrejme bolo by nezodpovedné od toho nejakým spôsobom prísť, lebo potom už žiadna zmena, alebo akákoľvek zmena by bola veľmi, veľmi ťažká, veľmi drahá a možno by už definitívne aj tú volu ľudí niečo zmeniť pochovala, keď to poviem takto, ale tak skrátka budem sa snažiť tých ľudí presvedčiť, to je celé. Pani Kalauskej, tá reforma neprešla, pretože bola nepopulárna. Nepopulárna bola preto, že zahŕňala rušenie nemocníc. Vy hovoríte, že sa rušiť nemocnice nebudú, ale zahŕňala rušenie oddelení napríklad. Vy tiež v tom pláne teraz máte, že špecializované niektoré pracoviská budú napríklad len na celoštátnej úrovni, teda bude jedno, alebo bude v kraji napríklad len jedna neurochirurgia. Teraz, ak ich je viac, tak tie oddelenia sa budú rušiť? Ten proces nebude prebiehať tak, že 31.12. viem príklad, sa niečo ukončí a 1.2. sa niečo začne, ale 1.1. sa niečo začne. Takto skrátka nemôže ísť. Tam samozrejme budú nejaké prechodné obdobia, kde sa bude to, čo ste povedali vy, je cieľom. Či sa budú tie rušiť, my nehovoríme nikomu, my hovoríme, aký má byť ten program v tej nemocnici. My povieme, dobre, na úrovni tejto nemocnici je chirurgický program, intervencijský program, nejaký. A pokiaľ tá nemocnica bude spĺňať nejaký ďalší program a bude mať dostatok odborníkov, dostatok kapacít, dostatočný počet výkonov, to je dôležité. Pretože chrbtice, viete, pokiaľ robíte 5 výkonov za mesiac alebo 50 za týždeň, tak to je rozdiel. A tie dáta jasne hovoria o tom, že aké sú účinky, teda alebo aké sú následky tých operácií a tak ďalej niekedy. Tá súčasná sieť, ten neurochirurgický, keď sa už bavíme o neurochirurgii, taká, ktorá aj bude naďalej. Tam tých pracovník až tak veľa nie je. Len nové nevzniknú, to tým nemocí sa nikto nebude braniť, aby si ďalšie programy vyrábali, samozrejme. Len už nebude môcť vzniknúť taký program, ktorý nesplňuje tie definované požiadavky. Veď sa nemôžeme pripustiť to, aby v niektorých výkonoch, a tie dáta budú samozrejme asi v dispozícii časom, aby niekde robili jeden výkon do mesiaca nejakého typu. Hej, to je skrátka nezodpovedné. To znamená, že niektorí lekári a sestry a zdravotnícky personál sa budú musieť pripraviť na to, že sa budú presúvať do nejakej inej nemocnice, že v jednej skončia, možno pôjdu na kraj, alebo možno, že si budú musieť teda nájsť aj
nejakú inú špecializáciu? No, ako vylúčiť sa to nedá, samozrejme, ale dneska aj tak po tých lekároch je dopyt. To znamená, ako ja si myslím, že žiadny lekár nebude nezamestnaný. S tou samotnou reformou pravdepodobne bude súvisieť aj nejaká väčšia rekonštrukcia nemocnic alebo výstavba nových nemocnic. To už máte nejako na ministerstve upratané, že kde by sa toto mohlo zrealizovať, tie najväčšie investície, v ktorých nemocniciach? Najbližšie k nejakej výstavbe, alebo teda najbližšie k realizácii projektu je Martinská nemocnica univerzitná. Samozrejme, že v tom pláne obnovy alebo v tom programe, ktorý tam je, tam nie sú napísané, že ktoré nemocnice. Je tam napísané, že možnosť niektorých nemocníc tak, aby v každom kraji v podstate alebo v každej tej časti Slovenska vzniklo nejaké nové zariadenie, alebo boli rekonštruované tie nemocnice, ktoré tam sú, tiež v nejakom takom pomere, tak aby každá časť toho Slovenska tam videla. Bory stávajú za 250 miliónov plus minus nemocnicu. 400 lôžkovú, modernú, peknú, tak ako má byť. Koľko sme schopní za 900 miliónov postaviť takýchto nemocnic? Necelé 4. Áno, postavíme možno 2, 3 nemocnice a viac peňazí dáme na rekonštrukciu alebo výstavbu nejakých menších častí tých nemocníc tak, aby ten štandard sa nejakým spôsobom dostával na rovnakú úroveň. Od koho čakáte najväčší odpor proti tej reforme? Najväčší odpor. Tak samozrejme, že budú už tu boli nejaké rozhovory s odborovými združeniami, s sestrskými organizáciami. Ja myslím, že odpor tu nejaký výrazný nebude. Budú iba otázky, ktoré budú smerovať k nejakému vyjasneniu si stanovisk, postojov, ale akože by som cítil, že toto my nechceme a my to chceme nechať v takom stave, ako to je, to si nemyslím, že to bude. To znamená, že budú stanoviska nesúhlasné, alebo budú otázky na to, ako sme k jednotlivým tým výsledkom prišli, alebo k tým návrhom, tak samozrejme sme otvorení o tom diskutovať. Ste načali ešte tému Bory, tak sa chcem opýtať, či sa budete pokúšať kúpiť od Penty práve nemocnicu, ktorá už vo výstavbe, keďže vieme, v akom stave sú rásochy. Na Bory sa pôjdem pozrieť budúci týždeň a budem si pýtať informácie o tom, ako tá nemocnica vyzerá, ako je dizajnovaná, aký je tam spôsob starostlivosti u pacientov, čo sa tam chce robiť. Takže v tejto chvíli, pokiaľ to bude mať také parametre, ako si myslím, tak všetky otázky sú v hre. No, za mňa posledná otázka, že či pani Kalovská napríklad podmenila zotrvanie vo funkcii tým, či prejde reforma, vy ste odhodlaní k nejakému obdobnému kroku, teda že by ste podmenili schválenie tej reformy vlastnou funkciou? Moja funkcia nie je dôležitá, som už povedal. Dôležitá je reforma. Hovoriť už teraz, ako prípad, ako taký deti menšieho veku. Že pokiaľ toto nebude, tak ja idem preč. Hej. No skrátka, musí to byť. To nie je ani otázka, že moje nejaké hádzanie sa o zem. To skrátka, tento štát potrebuje a jedno, že tu bude sedieť Lengvarský alebo iný minister, to skrátka musí byť. Pokiaľ toto nevyužijem, tak to bude zle a to nebude. Táto reforma, to nie som ja, že to predkladám, alebo že to chceme spraviť. To ja vidím v tom, že to je záležitosť celej vlády a myslím si, že aj rozumne uvažujúcich ľudí, aj v opozícii a celého Slovenska. To, pokiaľ to nie je na nejaké politické hrátky. Ja viete, že nie som až tak úplne politik. Ja sa snažím tu skrátka niečo spraviť, aby to malo nejaký zmysel aj pre ďalšie generácie, veď aj ja tu ešte budem žiť pár rokov, aj moje deti. Takže tá šanca tu je teraz taká, ale to bude musieť trvať možno 10 rokov, kým sa to celé preklopí, lebo samozrejme nejaké peniaze vyčerpáme, niečo dáme do toho ešte z vlastných zdrojov určite, určite použijeme eurofondy, ale je tu šanca začať tú reorganizáciu toho zdravotníctva, ale znovu hovorím, začať sa pozerať už konečne na tých pacientov, ktorí tu fakt ako dlhé roky trpia. A ja som tu už tiež povedal niekoľkokrát, ako stráviť pol pracovnej doby, ako sa mi stávalo tým, že vybav mi toto, to skrátka takto systém fungovať nemôže. Počúvajte aj naše ďalšie podcasty, napríklad športový podcast o hokejových majstrovstvách sveta, rozhovor Braňa Dobšinského s filozofom Egonom Gálom alebo technologický podcast Share o vesmírnej turistike. Pekný víkend a príjemné počúvanie želá Peter Hanák. Všetky podcasty z pravodajského portálu Aktuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.